Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vítam vás z našeho ďalšieho dielu Kapsiho zlepšujeme sa. V dnešnom dieli sa nebudeme zaoberať žiadnou novinkou, žiadnym zlepšením, žiadnym vylepšením, žiadnym turbo zlepšením, proste ničím. Bude to obyčajný talk a bude sa týkať toho, že ako náhle presiahneme hranicu 100 odberateľov, chcel by som založiť taký nový takú novú show, ktorá sa bude volať Kapsiho Talk a bude to robiť tak, že vždy v sobotu sa vyberiem si 10 ľudí, možno po nejakej tej dobe to číslo zväčším, ale pre začiatok 10 ľudí, ktorými vždy v pondelok zverejním video, taký krátky talk, vlastne predtalk, v ktorom mi do komentáru napíšu ľudia, ktorí by sa ho chceli zúčastniť. Podmienkou je mať mikrofón, kvalitný zvuk, aspoň bezšumový, mať dobré otázky, ktoré sa nebudú týkať hlavne súkromia, ale budú sa týkať mojich videí, mojej tvorby, a môžu sa aj trošku môjho real life, ale nezachádzajme do súkromia. To sú podmienky. Talk bude mať možno približne takých možno 10 minút, možno 15 minút, podľa toho, koľko ľudí tam bude, pre začiatok 10 minút, pretože 10 ľudí minúta na každého stačí. A v tom talku sa vlastne budeme, doteraz má každý talk taký, že proste si sám kladie otázky a sám sa neodpovedá. A ja by som to chcel tým spôsobom spraviť, že vlastne otázku mi položíte vy a ja vám na ňu aj v talku odpoviem. Všetko to budeme nahrávať a vždy v sobotu sa stretneme a v nedeľu to video vydám, možno ešte aj v sobotu, neviem. Každopádne budeme to riešiť takto, vždy v pondelok vyjde Kapsiho pred talk, kde vám, kde proste do komentáru videa, v ktorom vám poviem, čo sa týka ďalšieho talku, aké tam môžete si pripraviť otázky a podobné veci, do ktorého pod komentár mi napíšete tí, ktorí by sa chceli zúčastniť. Ja vyberiem 10, nevravím, že to sú prví ani poslední, proste 10 si vyberiem a vždy sa potom o týždeň na to v sobotu stretneme, bude to buď na Skype alebo na Teamspeaku, ešte neviem presne, podľa toho, na čom sa dohodneme. Potom sa stretneme, spravíme taký talk, kde sa ma môžete vypýtať, ja vám budem odpovedať. A myslím si, že to je dnešnému Kapsiho zlepšujeme sa všetko, pretože nebolo to ani taký žiadny Kapsiho zlepšujeme sa, predsa len to bol taký talk, vlastne toto bol už taký predtalk. A myslím si, že takýto spôsob talku bude celkom zaujímavý aj pre vás, čiže mojich odberateľov a mojich fanúšikov. A myslím si, že to nebude také nudné, keď si budem čítať komentáre a odpovedať na ne. A bude to fajn, si myslím. Takže necháme sa prekvapiť, ako to dopadne. Možno to nedopadne dobre a po prvom toľku to zabalím. Ale nechám tomu nádej a dúfam, že sa to nejako uchytí, pretože takýto spôsob toľku som ešte nikdy nevidel a chcel by som spraviť niečo jedinečného. Takže ja sa s vami pre toto diel lúčim, uvidíme sa u našeho prvého predtoľku, ktorý bude v pondelok a to bude pondelok 28. januára 2013. A potom v sobotu 2. februára sa uskutoční náš prvý talk. Takže, takže to je pre tomto dielo všetko. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u našeho prvého predtalku. Takže čaute.